Dnešný svet je jednoznačne svetom počítačov. Človek 21. storočia sa bez techniky cíti ako nahý. Bez mobilného telefónu, osobného počítača alebo laptopu a prístupu na internet si náš život nevieme pomaly ani predstaviť. Prístup k informáciám nebol nikdy jednoduchší, ale zároveň množstvo informácií, ktoré spracúvame, nebolo nikdy väčšie. V takomto prostredí sa zrodili a rozvíjali počítačové hry, ktorých žáner MMORPG je predmetom záujmu tohto filmu. Virtuálne svety Massively Multiplayer Online Role-Playing Hier, tzv. MMORPG, ktorého obyvateľov možno v súčasnosti počítať bez preháňania na desiatky miliónov ľudí, predstavuje obrovský priestor pre sociálnu interakciu a ovplyvňovanie prežívania a správania ľudí. Ako sa dostane bežný človek k hraniu? Môže to byť viacerými spôsobmi. Mladších oslovia skôr kamaráti alebo reklama, tých starších skôr ich deti alebo záujem o moderné technológie. Chuck Norris is a hunter, but Chuck Norris does not hunt. Hunting would imply the possibility of failure. There are 10 million people in the world of Warcraft because Chuck Norris allows them to live. I'm Chuck Norris, and I approve this game. World of Warcraft. Try it free at warcraft.com. What's your game? Akýmkoľvek spôsobom sa potenciálny hráč dozvie o MMORPG, to, čo naozaj rozhodne, či sa stane hráčom, je prvotná analýza kladov a záporov. Pokiaľ nie je volanie dobrodružstva dostatočne silné, odmietne ho. Volaním dobrodružstva myslíme atraktivitu hry a sveta s ňou spojenou. MMORPG formujú človeka. Pri vstupe do hry býva zmetený, zaskočený nepoznanými zákutiami nového sveta, ktorý sa pred ním otvára. Toto bolo úplne nový štýl hry, čiže proste, keď sme sa s bratom rozprávali, tak sme z toho boli úžasnutí, že čo všetko sa tam dá robiť a všetko, celá tá hra bola tak spravená, že som mal s nej dobrý dojem a proste ma to motivovalo k tomu, aby som to hral, lebo som tam robil niečo nové na tých hrách. Virtuálna sebaprezentácia hráča, avatar, je jeho virtuálny obraz, grafické znázornenie jeho samého v hre. Pre vstup do virtuálneho sveta je nutné, aby si hráč vytvoril svojho avatara. Hráč si vo väčšine hier môže vybrať z množstva možností, od úpravy vzhľadu až po výber povolania avatara, ktorý je vo väčšine hier kľúčový pre ďalšie hranie. Čo na svojho avatara hovoria samotní hráči? Myslím, že keď vytváram postavu, tak skrátka sa snažím, aby sa mi pozdávala,
že by mi sedela do prostredia, či vyzerá tak, ako by tá postava mala, ako by svoje povolanie, aby postava, ktorá robí svoje povolanie, vyzerala na to povolanie, alebo neviem. Skrátka, chcem, aby tá postava vyzerala dobre a nejak ináč to až neriešim. Myslím si, že tento avatar je vlastne ešte skutočnejší ako ty, pretože mám s tým vlastné skúsenosti z hry. Niektorí ľudia sa tam v kritických okamihoch chovali veľmi extrémne a myslím si, že ak sa tak extrémne zareaguješ pri takejto banálnej situácii ako je hra alebo banálne veci, tak ako potom ten človek zareaguje v reálnom živote. Zaujímavým javom pri tvorbe avatara je výber hrania postavy s opačným pohlavím, ako je hráč, tzv. Gender bending. Takýto výber poskytne hráčovi zcela unikátnu skúsenosť vcítiť sa do sociálnej role opačného pohlavia. Z výskumu vyplýva, že muži sú 5-krát náchylnejší hrať za postavu opačného pohlavia ako ženy. Za postavu opačného pohlavia som aj začal hrávať, vlastne to bola moja prvá postava. S tým, že mi bola vytvorená, ja som si nejak s ňou nehýbal, keďže som sa moc vtedy do toho nerozumel. A hrával som za ňu zhruba nejaký rok a pol. Tak sem tam, keďže to postava mala aj ženské meno, tak väčšina hráčov mužského pohľavia automaticky predpokladá, že hraje za ne žena. Takže aj takým štýlom sa mňou začali komunikovať. Sa pýtal, aká som stará, kde bývam, či mám priateľa. Ja som hral z nejakého dôvodu. Jednoducho páčilo sa mi prostredie, v ktorom hrám a sem tam som sa vžíval do toho. Proste predstavoval som si, aké by to bolo, kebyže žijem v takom svete. A veľmi sa mi taká myšlienka páčila. Veľakrát. Rád sa vžívam do tej postavy, ktorú hrám a keďže nie som žena, tak je tam potom trošku problém. Jednoducho do ženskej postavy sa mi vžíva oveľa horšie ako do mužskej postavy. A je to aj logické, keďže žena nie som a príde mi to prirodzenejšie. Samotný vstup do hry je veľmi rýchly. V krátkom videu je hráč uvedený do príbehu, rozprávač mu vysvetlí, prečo práve on je tým, koho pomoc je vo virtuálnom svete potrebná. As a proud defender of Durotar, it is your duty to crush your enemies, both seen and unseen. For the nefarious agents of the Burning Legion still. Následne kamera zaletí efektne nad hráčovú postavu, ktorej ovládania sa hráč po pár sekundách chopí. Táto bude na dlhú dobu jeho virtuálnym ja. Hráč so svojou postavou putuje po virtuálnom svete, interaguje s inými hráčmi alebo postavami ovládanými počítačom. Takisto môže interagovať so samotným herným svetom. Vo väčšine hier je hráčov postup znázornený získavaním tzv. Skúsenostných bodov, experience points, pričom po nadobudnutí istého počtu týchto bodov hráč získava prístup k novému obsahu v hre. Postava sa stáva silnejšou, získava lepšiu výzbroj a výstroj, dokáže si poradiť so silnejšími protivníkmi alebo poskytnúť lepšie služby iným hráčom. Ako vyzerajú typické herné začiatky? Two of my friends already bought the game, and then we were at a friend's place and watched how he's playing, and we were all, how you can say, fascinated, because it was a whole new thing. I never saw MMORPGs before, and it was, yeah, it looked really amazing. You had this open world, and you have your player character, and then you will go around and kill the creeps and take the gold and everything, and it looked like a really big adventure. Herný systém je vo svojej podstate veľmi jednoduchý. Každý hráč plní úlohy, za ktoré dostáva odmeny. Čím dlhšie hru hrá, tým ťažšie sú úlohy, tým viac času trvá ich splnenie. Zároveň však býva tým zaujímavejšia odmena pre hráča. Tento postup sa opakuje stále dokola, pretože autori väčšiny MMORPG kontinuálne pridávajú do hry nový obsah, aby stále hráči mali možnosť pokračovať ďalej v hraní a nezačali sa nudiť. Čo je prapodstata hry, je nejaký problém, ktorý mám vyriešiť a za neho potom získavam nejakú odmenu. To je asi taká tá úplne najjednoduchšia rovnica toho game designu. Tak tam práve človek je tým pohltený a na druhej strane naozaj rieši problém. Aktívne sa
zapája do toho, nie je tam v podstate len tým pasívnym sledovateľom. Dôležitou súčasťou herného mechanizmu je povolanie hráčovho hrdinu. Tieto povolania robia skupinovú hru efektívnou. Hráči sa musia zoskupovať do skupín, aby vyvážili silné a slabé stránky ich povolania so zvyškom skupiny. Povolanie hráča má efekt nielen v hre, ale presahuje aj do komunity. Na internete vznikajú stránky a fóra venované iba jednému konkrétnemu povolaniu, ktorého stratégie hrania sú podrobne rozobrané a zdokonaľované. Založil som si účet a zapol som tú hru a nevedel som absolútne, čo mám robiť a hneď som písal kamarádovi, že poď sem a hneď mi hovor. A absolútne som nevedel, čo tam robiť, lebo ja som nemal angličtinu, nevedel som po anglicky skoro vôbec, takže pre mňa to bolo úplný myšmaš, nevedel som absolútne, čo tam robiť, ale našťastie tam bol kamarát, ktorý mi ukázal a postupom času som sa naučil už aj tie výrazy a vlastne aj mi to dosť pomohlo v tej angličtine. Smrť v hre je dôležitým mechanizmom. V každom MMORPG je smrť hráčovej postavy reverzibilná, čo znamená, že postava síce zomrie, ale po určitej dobe, niekoľko desiatok sekúnd, nastupuje do hry znova, zvyčajne s nejakou penalizáciou, napríklad strata vybavenia, skúsenostných bodov alebo dočasným oslabením jej schopností. Mechanizmus virtuálnych svetov spôsobuje odlišnosti od sveta reálneho. Vďaka týmto odlišnostiam môžeme pozorovať viaceré pozitívne a negatívne zmeny na hráčoch, ktoré sa dajú vedecky skúmať. It is interesting actually, because you will interact with people. You don't know their physical, social appearance, so you don't have any information about the people. You only know that this is, I don't know, a female dwarf, where this is with you in this moment, with you in some kind of special situation where you have to, for example, communicate together. And this makes the whole MMORPG experience really interesting, because you will interact on a basis which is not really, I wouldn't say, not normal for real life. So, but it doesn't matter, because you know you are together now in this situation and you have to fight together, and I think it makes more easier for people to interact with each other. Tie hry sú podľa mňa veľmi špecifické práve tým, že tá zábava je interaktívna, čiže ja tomu hráčovi, ten model úplne základný toho game designu, ja tomu hráčovi dávam nejaký problém, ktorý on je akorát schopný vyriešiť, možno na prvý pokus, možno na druhý, možno na 10. A keď ho vyrieši, tak ho odmení. Hej. To je v podstate ten model, ktorý v podstate v tom reálnom svete sa človeku moc nestáva. Hej. To, že ja si vypíšem daňové priznanie správne a bez chyby a zaplatím štátu daň a tak ďalej, za to ma nikto nepochváli. Hej. Opačne, keď to spravím zle, tak potom príde ku mne daňová kontrola a môžeme za to nejakú pokutu. A preto si myslím, že tá hra ako pre človeka funguje veľmi dobre, lebo ten model, že spravíš, odmeníš, nefunguje v reálnom svete. Napriek odlišnostiam od reálneho sveta je virtuálny svet ideálnym miestom na vedecké skúmanie javov, ktorých skúmanie by v reálnom svete bolo nemožné alebo neetické. Podobnosť správania hráča v hre s reálnym správaním umožňuje analyzovať tieto virtuálne behaviorálne stopy a na ich základe odvodzovať, ako by sa jednotlivec zachoval v reálnom svete. A potom vlastne ten model pokračuje ďalej a je práve to, čo sa hovorí, že gamification. Že skrátka ten hravý spôsob učenia sa ako taký, to je niečo úplne fascinujúce a to si myslím, že je rozhodne budúcnosť, ktorá človeka naučí. Hej. Keď sa niečo naučím formou hry, tak na to nezabudnem nikdy. Lebo to mám zažité, prežité, nie je to len nejaká teória, ale je to v podstate priamo prax, ktorou narábam. Takže to je non plus ultra nástroj do budúca na učenie sa. V tej hre neexistovala prehra. Takže ani neexistovalo taký pocit zlyhania, taký vážny.
Vieš, že mohol som sa snažiť o niečo a nedosiahol som to a čo? Tak začnem proste, idem znova a znova a znova a znova. Absolútne som sa nezastavoval nad tým, že by niečo sa nedalo spraviť. Vždy sa to dalo spraviť a keď sa to nedalo spraviť, tak som si aspoň pomyslel, že som sa dobre zabavil s ľuďmi, s ktorými som to hrával. Takže toto bola perfektná vec, že taká kooperácia, nejaký manažment ľudí. Hra ponúka hráčom dve cesty, ako dosiahnuť triumf. Záleží na hráčovi samom, ktorú z nich si vyberie, alebo či ich skombinuje. Jednou z nich je tzv. PvE. V tomto režime hráči majú poraziť čoraz silnejšie monštrá alebo ich počítačom ovládaných protivníkov. Takýto štýl hry vyžaduje od hráčov železnú disciplínu, vysokú mieru spolupráce a dôkladnú prípravu. Vyhovuje pokojnejším hráčom, ktorí hľadajú v hre akciu so stabilným scenárom a spolupracujúci kolektív. Proste, neviem, tak celý ten dojem z tej hry bol taký super, že som stretával aj iných hráčov v hre a mohol som sa s nimi porozprávať a také nové kontakty som naviazal v podstate prostredníctvom tohto a bola to sranda niekedy čisto len hrať a stretávať sa s ľuďmi a proste spolupracovať. Oproti tomu v PvP hráči bojujú proti iným hráčom, pričom cieľom je byť najmocnejším hráčom, ktorého sa dá iba ťažko poraziť. Takýto štýl hry vyžaduje od hráčov vysokú flexibilitu, pohotové reakcie a vysokú schopnosť kombinatoriky. Vyhovuje viac akčne založeným hráčom, prípadne hráčom, ktorí chcú dominovať nad ostatnými. Aké pocity vyvoláva súperenie s inými hráčmi? Bolo to napínavé, bolo to dosť veľmi napínavé, lebo už to nebolo, že zabíjam len príšerku, ktorá viem, že mi zoberie určitý počet života a vedel som, že vždycky to prežijem, alebo pokiaľ som neišiel do veľkej skupiny tých príšerok, tak som vedel, že to prežijem. Ale tu išlo to hráč proti hráčovi a vedel som, že ukáže sa, kto je lepší, kto to vie lepšie hrať, alebo tak. Myslím si, že počítačové hry môžu mať určitý rozvíjajúci potenciál. Myslím si, že hlavne v oblasti kognícií je tento efekt aj dobre popísaný vo výskumných štúdiách, pretože viaceré štúdie potvrdili, že počítačové hry môžu mať pozitívny efekt na rozvoj kognitívnych schopností. Hráči sú herným systémom donútení neustále interagovať. Takáto interakcia má vo väčšine MMORPG dve možné smerovania. Prvým je spolupráca. Pre rýchlejšie získavanie skúseností ako aj herného bohatstva je skupinové hranie ideálne. V skupine sú doplnené nedostatky jednotlivých herných povolaní silnými stránkami ostatných a tým sa hra urýchľuje. Takisto pre prístup k najlepším herným predmetom a na porazenie najsilnejších protivníkov je spolupráca nevyhnutná. Tí ľudia sa museli dokonale skoordinovať, musel každý dokonale vedieť, čo má robiť a keď sa niečo pokazilo, tak vlastne jeden človek vedel pokaziť 25. to, na čom pracovali. A vlastne bolo to viac o tej tímovej práci, bolo to o tom vedieť, čo treba robiť a nebolo to len nejaké bezhlavé zabíjanie protivníkov. Myslím, že niekedy hranie počítačových hier trvá v kolektíve ľudí. Môže byť napríklad veľmi dobrá utužujúca aktivita pre celú tú partiu kamarátov a podobne. Na druhej strane súperenie znamená boje medzi hráčmi, či už rozdelenými do národov alebo frakcií, ktoré medzi sebou súperia, alebo ako osobné rozhodnutie každého hráča získať slávu ako najsilnejší bojovník. Niektoré MMORPG majú špeciálne oblasti, ktoré sú určené priamo na súboje. Tu bojujú proti sebe jednotlivé tímy hráčov, pričom závisí na šikovnosti a spolupráci tímu, kto bude víťaz. Také isté emócie, ako keď vyhráš futbalový zápas alebo niečo podobné. Hra World of Warcraft dokonca zaviedla tzv. Arény, kde povýšil súboje menších tímov na súťaž. Najlepší hráči sa stávajú prvotriednymi gladiátormi, pričom tvorcovia hry organizujú aj turnaj, pri ktorom najlepší hráči môžu vyhrať reálne peniaze. My sme hrali s Pagáčom aj s Enterkom dosť vážne arény, hlavne minulý rok v lete. Medeli tam po večeroch vedeli presedieť a my sa snažili zlepšiť naše schopnosti a reagovanie v aréne ako také väčšinou sme pozerali. Ja som väčšinou nakúkal nejaké videá na Warcraft Movies alebo na YouTube a pobehal som nejaké stránky na Skillcraft, na Arena Junkies, pozeral som nejaké schopné taktiky, ktoré potom ich to skúšali a sme sa dostali celkom vysoko.
tiež tam bola tabuľka hráčov a keď som sa videl niekde na vrchole tabuľky, tak ma to dosť potešilo. A keď som vedel, že som prispel veľkou mierou, tak som bol rád. Vždy ma viacej bavil taký ten aspekt hry, kde som mohol kooperovať s ostatnými, aby som dostal tých ostatných. A tým pádom vždy, keď sa dalo vyhrať, tak to boli skvelé pocity a takej tej satisfakcie z víťazstva. Na druhú stranu, pokiaľ sa prehrávalo, tak samozrejme prichádzali také tie depresívne pocity, ale nemôžem povedať, že teraz by sa to prenášalo do nejakého reálneho sveta. Skôr v momente, ako som vypol počítač, aj keď som mal zlé výsledky, tak to bolo prakticky už dávno zabudnuté. Najvyšším stupňom spolupráce skupiny hráčov je tzv. Raid. Je to skupina hráčov skladajúca sa zo starostlivo vybraných povolaní s tým najlepším vybavením a vysokým stupňom organizácie. Iba takto zorganizovaná skupina v kombinácii s taktikou a maximálnou disciplínou je schopná zvládnuť tie najťažšie výzvy, ktoré hra ponúka. Zorganizovať 40 ľudí, aby v presný čas boli pripravení stráviť nasledovné 3 a viac hodín poslúchaním príkazov v záujme skupiny, dá zabrať aj tomu najväčšiemu manažérovi. Niet preto divu, že takéto akcie veľmi zásadným spôsobom rozvíjajú manažérske zručnosti a schopnosti. Či je hráč naozaj manažér v produktívnom veku, dôchodca, ktorý sa len nudí, alebo 14-ročný tínedžer, ktorý sa chce zabaviť s kamarátmi, príležitosť je tu pre každého. Veľmi podobne funguje aj Guildmaster, vodca cechu, ktorý je zodpovedný za chod cechu, od toho, aby nevznikali konflikty, až po rozhodovanie o tom, aké ciele bude cech mať. Toto je to, čo ľudia podľa mňa nechápu, že čo s tým ide, čo s tým súvisí. Tá hra je navrhnutá ako taký nejaký sociálna vrstva, alebo ja neviem, ako to nazvať, kde človek nielen, že sa naučí proste nejakému takému vodcovstvu, že môže ísť plnohodnotne do toho a robiť niečo, čo by v živote by som sa neodvážil niekomu hovoriť, čo má robiť, alebo nejakým spôsobom organizovať stovky ľudí. Vôbec by ma to nenapadlo v reálnom živote, že by som sa vedel pred nich postaviť a niečo im povedať, že hej, teraz všetci proste začnite mávať rukami. Sociálna interakcia začína takmer okamžite po vytvorení postavy v hernom svete. Sociálna interakcia v hre prebieha viacerými komunikačnými kanálmi. Najrozšírenejší je textový chat, ktorý sa zväčša rozdeľuje do viacerých kanálov. Textový chat nie je ale ani zďaleka jedinou možnosťou, ako v hre komunikovať. Veľa hier má zabudovaný program na hlasovú komunikáciu medzi hráčmi. Tie telefonáty cez Skype boli niečo úžasné, to som sa strašne nasmial na tom. Mňa tam bola viac taká tá interakcia s tými ľuďmi, čiže mňa práve že tá časť hry viac bavila. Akože, kde sa komunikovalo aj s tými. A v podstate my sme museli stále po anglicky, takže to bolo tiež pre mňa dobré. Tam tie kontakty, no to bolo, ozaj hovorím, že aj po Slovensku, v celom svete už v podstate stále udržujem tie priateľstva, takže ono je to dosť dobré. Mne sa to veľmi tam páčilo, táto stránka. Treťou možnosťou, ktorú hráči pri sociálnej interakcii majú, je ich vlastná herná postava. Na základe písaných príkazov môže zobrazovať širokú paletu emócií, ktoré podobne ako v reálnom svete doplňujú verbálnu komunikáciu, reprezentovanú aj chatom a spestrujú sociálnu interakciu. Pestrosť možností komunikácie v hre je základným predpokladom preto, aby sociálna interakcia nebola iba náhodná, ale hráči začali postupne vyhľadávať ľudí, ktorí už poznajú a začali s nimi vytvárať dlhotrvajúce vzťahy. Nerozlišujem medzi reálnymi a nereálnymi vzťahmi. Nepovažujem nejaké bariérovanie za nejakú potrebu, nakoľko vytvoril som si veľa vzťahov, na ktorých by som nikdy neprišiel a v živote by som nevedel, že tí ľudia existujú, pravdepodobne ich ani nikdy v živote nestretnem. Ale nemôžem povedať, že vzťah s nimi je niečo menej ako, povedzme,
človeka, ktorý som stretol reálne, hoci na pár momentov. Môže byť na rovnakej úrovni, keď poznáš toho človeka rovnakú dobu v reále a keď ho poznáš cez internet. Samozrejme je to podľa mňa veľmi, veľmi, veľmi individuálne, nakoľko v oboch prípadoch ten človek ťa vie, aj keď si myslíš, že ho poznáš z každého rohu, tak ťa vie prekvapiť. No, rovnocennosť virtuálnych a reálnych vzťahov, myslím si, že to sa nedá takto tvrdiť, že v podstate minimálne, čo tam chýba pri tých virtuálnych vzťahoch, je ten fyzický rozmer toho vzťahu. A ten tvorí akože podľa mňa dosť podstatnú časť toho reálneho vzťahu, s tým, že s virtuálnym človekom sa nemôžete napríklad fyzicky objať, nemôžete mu podať ruku. To sa jednoducho nedá, toto tam chýba. Ale si myslím, že z toho psychologického hľadiska v niektorých tých oblastiach, alebo v niektorej tej vzťahovej oblasti môže virtuálny vzťah poskytovať skoro až také ako keby bonusy alebo profity pre toho človeka ako reálny vzťah, lebo napríklad ľudia vo virtuálnych vzťahoch si môžu dávať sociálnu oporu, môžu si sa navzájom zdieľať o svojich zážitkoch, o svojich skúsenostiach, o svojich emóciách. To znamená, že najmenej v týchto oblastiach môže dôjsť k tomu, že ten vzťah je pre toho človeka naplňujúci a že mu prináša aspoň niečo z toho reálneho vzťahu. Ten vzájomný kontakt medzi ľuďmi žiadna virtuálna realita ani spojenie cez internet nemôže nahradiť. Hráči majú k dispozícii tzv. Friendlisty, čo sú zoznamy mien hráčov, do ktorých si pridávajú mená postav hráčov, s ktorými sú v kontakte. Tieto zoznamy fungujú aj ako indikátor, či je ich priateľ online. Užšia sociálna interakcia prebieha v skupinách, ktoré sú zväčša hráči nútení formovať pre postup v hre. Najvyššou formou hráckej interakcie je ale formovanie tzv. Klanov alebo cechov. Ten vzťah, čo ja viem, ako v určitých momentoch, v určitých obdobiach to bolo také, že to bolo také kamarádske, že fakt, že čo ja viem, že pobavili sme sa, že ako sa mal cez týždeň, alebo že čo ide robiť v piatok večer, alebo také dohadovačky, ja neviem, také všelijaké veci. Ako v niektorých momentoch mi to pripadalo až také rodinné, a niektorých také kamarádske. Bola tam jedna Brazílčanka, ona mala vtedy 23 rokov a jeden chalan zo Srbska, on mal vtedy asi 19. A viem, že oni sa dali dokopy v tej hre a teraz spolu žijú v Riu alebo v São Paule. Takže určite tie vzťahy tam vznikajú na celý život. Ona sa najprv presťahovala do Srbska a potom sa presťahovali naspäť do Brazílie a viem, že teraz spolu žijú. Takže len vďaka tej hre. Cechy alebo guildy sú sociálne jednotky, v ktorých hráči interagujú, pričom si zvyšujú úroveň svojich herných schopností. V cechoch sa realizuje najväčšie množstvo sociálnych interakcií, vzniká najviac priateľstiev, ale aj prebiehajú najprudšie hádky. Dobre fungujúci cech môže byť pre hráča jeho virtuálnou rodinou, s ktorou chce tráviť čo najviac času. Cech môže rovnako vyvíjať sociálny tlak na hráča, aby sa do hry čo najčastejšie vracal. Veta typu "cech ťa potrebuje" nie je ničím výnimočná a hráč ju nemusí čítať iba vo virtuálnom svete, ale aj na svojom profile na Facebooku, ako SMS správu v mobile, prípadne ako osobné pokarhanie od najbližšieho priateľa zo susedstva. Ľudia stáli pri sebe. Normálne aj úplne cudzí ľudia, čo sa nepoznali nikdy, sa proste boli ochotní za seba brániť a brániť svojich členov gildy. S týmto som sa stretával hlavne na fórach, že proste normálne to vytváralo také virtuálne rodiny, čo je úplne zvláštnosť, že kým človeku v reáli trvá spoznať niekoho proste normálne nejakú časovú dlhšiu dobu, tak túto to išlo ako nič. Proste došiel si, čau, pôjdeš do mojej gildy, pôjdeme na jeden raid a už sme sa poznali. A už to šlo a už sme si pomáhali a už zrazu proste všetky bariéry úplne sú preč a bolo to v pohode. A všetci sme sa rýchlo spoznali, rýchlo sa to tam všetko vybavilo, absolútne potom mi pripadal už normálny život, taký samotársky, že prečo to tak nefunguje proste naozaj, že prečo nemôžem za niekým cudzím dojsť a povedať mu, že čau. Kebyže sa to stane v reálnom živote, tak skôr mi niekto akože vrazí, alebo povie, že čo ma tu obťažuješ, alebo nechaj ma na pokoji, alebo neviem čo, ale hen tam to bolo úplne v pohode. Prihovoriť sa niekomu cudziemu a neviem čo.
Bol som aj v gilde, kde hrávala žena, ktorá mala 55 rokov a hrávala tam so synom. Proste hovorí, že musím ísť vysmažať rezne, lebo mi prihoria. A proste my tam rajdujeme a ona si ide vysmažať rezne. Takže to boli aj takéto vtipné zážitky. Ale samozrejme, v tých gildách, tí guildmasteri to väčšinou berú strašne prísne a strašne ľúbia hrešiť tých ľudí, keď volačo nerobia. A proste takéto ja nemám rád, lebo je to len hra. A proste on tam z toho robí strašnú drámu. Takže z takýchto guild som väčšinou odchádzal. Zažil som aj dobré, zažil som aj zlé. One of the most powerful things you learn in a game like this is team collaboration, because there's virtually, well, there are a few things you can do in this game that are fun without collaborating, but most everything you want to do is within your guild, or within your clan, or whatever it is in the game that you're playing. So you need to specialize in specific things, you need to take responsibility, you need to possibly even take a leadership role, you need to organize a raid or whatever it is that is happening. You need to sometimes sit in for someone and help someone out. All things that actually in society are really valued and are something that can help you in your daily life and even in your professional life. I've seen people who ran big clans have huge spreadsheets that they use to organize all of that, and that's like running a small business. And so you learn a lot of leadership and organization skills and team collaboration skills in games like this. Začali sme si vytvárať vlastné spolužiaci a takto guildy, ale tam nás nebolo veľmi veľa, čiže sa nedalo ani niečo veľa podnikať. A potom sme sa teda pričlenili k nejakým väčším guildám. Medzi tými prvými guildami bola asi tá Guilda Heroes a bola to jedna z tých akože najlepších, vzťahovo najlepších guild. Proste taká rodinná atmosféra tam stále panovala. Všetci boli na seba milí. Bol som členom viacerých guild, čo ja viem, už si ani nepamätám, ako sa volali, ale viem, že jedna sa volala Heroes. Hej, to bola taká príjemná gilda, lebo sme tam boli viacerí Slováci. A bolo to príjemné, lebo bolo dobré, že tam boli aj nejakí z iných krajín, že mohol som komunikovať aj prostredníctvom anglického jazyka a aj som sa dohadoval s kamarátmi po slovensky a tak. A tá gilda fungovala celkom v pohode. Ono akože ten nápad tej gildy v tej hre bol podľa mňa super. Lebo ste si, akože jedna partia ľudí, ste sa zoskupili a robili ste podľa seba tie veci a pomáhali ste si medzi sebou. Cechy vytvárajú spoločnosť virtuálneho sveta, majú rozličné zameranie, počty členov, pravidlá. To, čo všetky cechy ale spája, je to, že umožňujú hráčom medzi sebou komunikovať, lepšie sa spoznať a vytvárať dlhotrvajúce vzťahy. Ja síce osobne nehrám World of Warcraft ani žiadne tieto onlineovky, ale poznám veľa ľudí, ktorých to baví a strašne sa tešia z toho, že sú súčasťou nejakej gildy alebo nejakej skupiny a spoločne majú nejaké ťaženie voči nepriateľovi a tak ďalej. A to je, myslím, že práve to, čo tých ľudí na tej hre, tejto konkrétnej, tak baví. I think, because I also had later on some kind of leading position in the guild, it formed me a little bit in the sense of doing compromises, talking with people, reflecting their views when there was some kind of misunderstanding or so, to, you know, keep the people together or let them come together. Okrem herného participovania v komunite existuje ešte komunita súvisiaca s hrou, ale rozvíjajúca sa mimo nej. Sem patria fanúšikovské stránky venované hrám, diskusné fóra alebo databázové systémy, ktoré umožňujú hráčom jednoduchšie hrať a hru si tak povediac zmapovať. MMORPG hry majú aj ekonomický dopad. Ekonomika hier nie je založená iba na poplatku za kúpu hry, ale prevádzkovateľ si účtuje aj mesačný poplatok za hranie, prípadne je časť obsahu zadarmo a časť spoplatnená. Druhou stránkou je ekonomika, ktorá sa veľmi dynamicky rozvíja a ktorej tovarom sú herné predmety, herné peniaze alebo postavy hráčov, ktoré sú obchodované za reálne peniaze. V roku 2011 dosiahlo obrat obchodu virtuálnych predmetov za reálne peniaze 2,3 miliardy amerických dolárov a stále rastie.
Hlavnou a najdôležitejšou časťou tohto dokumentu je poukázať na odtrhnutosť virtuálnych svetov od sveta reálneho. Táto odtrhnutosť ale nie je spôsobená hráčmi, ale práve zvyškom spoločnosti, ktorá hráčov neprijíma, alebo ak ich prijíma, tak iba čiastočne, bez časti ich života, ktorú zaplňajú MMORPG. Chceme ukázať, že MMORPG sú vo svojej podstate iba akýmsi prototypom reálneho sveta, kde si môžu hráči bez reálnych postihov nacvičiť reálne situácie, preskúmať svoje schopnosti a lepšie pochopiť svoje vlastnosti. Preto sa v tejto časti venujeme zmenám, ktorým MMORPG napomáhajú. Práve motivácia toho celého toho herného režimu bola, podľa mňa oni to mali naozaj veľmi tak premyslené, že ako to robia, lebo tí ľudia boli normálne, že boli ochotní ísť za niečím do kolečka, dokola, stále zabíjať tú istú príšeru každý týždeň trebárs, alebo každý druhý týždeň, len aby dosiahli proste nejakú virtuálnu hodnotu. Toto mi prišlo ako také úplne že perfektné, že prečo nejaká hra dokáže motivovať ľudí normálne až k podľa mňa nadľudským výkonom, aby sa tomu dokázali venovať natoľko, aby si preskúmali tú problematiku, naštudovali tie veci proste až na takú mieru, že naozaj dosiahnu toho svojho cieľa. Takže toto bolo úplne že perfektné, že z motivačného hľadiska toto by podľa mňa úplne bez problémov mohlo fungovať v pedagogike alebo v nejakom pracovnom prostredí. Ale presne toto mi prišlo ako perfektný zmysel tohto celého, že hľadať v tom nejaký ten kľúčik k tomu, že ako motivovať ľudí. Hry majú taký prínos, že práve tá interaktivita z nich robí zaujímavú aktivitu na vyplnenie nejakého času. Myslím si, že to je dobrá forma zábavy určite. Najpozitívnejším javom je prekvapivo socializácia. Tvrdenia, že takýmto spôsobom vzniknuté priateľstvá sú falošné alebo menej cenné, veľmi rýchlo vyvracia výskumom zistený fakt, že veľmi veľa priateľstiev funguje aj po ukončení hrania. Pokiaľ sú hráči z geograficky blízkych lokalít, nie je prekvapením fungujúce pravidelné stretávanie, niekedy aj vo forme cechového zrazu. Keď som bol nejako nevrlý voči ľuďom alebo niečo, tak som povedal, že sorry, že mal som blbý deň alebo niečo. A v tom momente normálne ten sociálny aspekt tej hry ako keby vybuchol a proste všetko sa to na mňa navalilo a každý sa ma išiel pýtať a bolo to také zaujímavé, že keď tam niekto počúval, tak to bolo naozaj dobré. Takže toto som ocenil ja, že nejakým spôsobom niekto proste sa zaujímal o mňa zrazu a dokázal to proste vycítiť z nejakej jednej vety. Pre hráčov nepochádzajúcich z anglofónnych oblastí je veľkým prínosom naučenie sa cudzieho jazyka a zdokonaľovanie sa v ňom. Bez komunikácie by hra nebola možná a komunikácia nie je možná bez ovládania jazyka, čo efektívne núti hráčov k osvojovaniu jazyka. Hráči sa ale neučia iba jazyk hry, zvyčajne teda angličtinu, ale ak sa stretnú s hráčmi z iných krajín, majú tendenciu sa zaujímať o ich kultúru a tým pádom aj jazyk. Tým, že hralo viacero ľudí z iných štátov a nejaký spoločný jazyk, aby sme sa vedeli dorozumieť, bola angličtina. Teda tam som sa zdokonalil, myslím, vo veľkej miere. Takže jednoznačne som sa pri tomto hraní zlepšil v angličtine, pretože keď som začínal, tak som mal seriózny problém vôbec prejsť do ďalšej triedy s angličtinou. Ale keď som končil, tak to nebol problém, vôbec plynula komunikácia v angličtine, čítanie kníh, správ a podobne. Hlavne tak slangovo sa rozprávať po anglicky a rozumieť tým takým, dajme tomu, že také tej nižšej angličtine, pretože v škole nás samozrejme, že učia normálnu angličtinu, ako sa patrí. Ale určite je dobré hrať hry v inom jazyku. Mladá generácia vlastne už dneska skoro nemá problém komunikovať v angličtine. Som si istá, že mnohí z nich pričuchli k angličtine prvýkrát práve prostredníctvom videohier. Other skills you learn are things like creative problem solving, where you are faced with a problem in a game and you need to find a solution that you didn't know before. You need to create a new solution to a problem, also something that is very valued in the current workforce. In fact, employers look exactly for that. Will this person be able to creatively solve problems independently and without going back to their supervisor or so?
But then there are other side effects. One particular interesting one is that most of those games run in English, and if English is not your first language, then you have no choice but to learn a language. And it turns out that when we have a meaningful task to do, then learning something that helps us accomplish this task, in this case learning the language, is something that works quite well and quite quickly. And so there are lots of stories of people who picked up a language in playing an MMORPG, like World of Warcraft or any multiplayer scenarios of many of the console games that we have, where they needed to learn that language, they needed to learn English in order to be a player, and so they did. Often the same players who in school couldn't remember 3 vocabulary items from one day to the next because they said, I just can't learn languages. So context matters, the situational thinking and situational learning matters, and that's what these games provide, and that's why for learning they have often very powerful impact. Veľmi zaujímavým konceptom je odvodzovanie osobnosti na základe tzv. Virtuálnych stôp. Psychológovia a výskumníci študujúci MMORPG sú schopní na základe zaznamenaných stôp v hre zostaviť veľmi presný profil osobnosti hráča. To všetko bez toho, aby s hráčom prišli do kontaktu, bez rozhovoru, bez pozorovania, iba vďaka sledovaniu čísel, ktoré program hry generuje automaticky. Takéto prostredie teda umožňuje vedecky skúmať obrovské počty ľudí bez nutnosti vyplňať zdĺhavé osobnostné dotazníky, dokonca bez nutnosti priameho kontaktu výskumníka a hráča. Virtuálne svety sú aj vynikajúcim miestom pre málo sebavedomých, ustráchaných a introvertných ľudí. Tu si môžu bez akéhokoľvek problému nacvičiť komunikáciu, prekonať strach z druhých ľudí, dokonca zvýšiť svoje sebavedomie. Pokiaľ sa hráč dostane do cechu, má možnosť vyskúšať si rozličné pozície v hierarchickom systéme od radového člena cez dôstojníka až po vodcu cechu. Tieto skúsenosti ale neostávajú iba v hre. Výskumne potvrdený je ich prenos do reálneho sveta a tým pádom aj pozitívny efekt v reálnom svete. Viaceré osobné svedecké výpovede hovoria o tom, že efekt hrania MMORPG má veľký pozitívny dopad na hráčov život mimo hru. Mne to prišlo tak, že tam takí samotárske typy sa tam oveľa viacej dokázali tak vyjadrovať, ako by sa vyjadrovali naozaj. Takže preto to bolo také, že tak viacej, nie že otvorenejší boli tí ľudia, tá hra ich robila tým otvorenejšími, že oni vedeli tak rozprávať. Častokrát síce počúvam aj také ohlasy, že ten hráč, ktorý hrá, tak je proste uzavretý vo svojom mikrosvete, má na ušiach tie slúchatka a nevidí doprava doľava, len ten monitor a nevie od neho ani vstať. Ako iste sú aj také prípady, ale myslím si, že ich menej. Že aj ten hráč možno navonok pre pozorovateľa zvonka vyzerá ako nejaký jedinec, čo sa nevie zaradiť do spoločnosti, ale nemôže ten pozorovateľ tušiť, že on pritom možno práve komunikuje s oveľa väčšou skupinou ľudí ako ten pozorovateľ v reáli. Tá počítačová hra vlastne prináša okamžitý efekt, to znamená naše správanie v počítačovej hre prináša okamžitý efekt, kdežto v tom reálnom živote ten efekt nevidíte. Ak urobíte nejaký úkon v počítačovej hre, tak sa vlastne nejakým spôsobom tak to vyvoláva odozvu, či už iných ľudí, tých spoluhráčov alebo nejakého toho prostredia. V reálnom živote tak nie je, že niektoré aktivity majú buď dlhodobý efekt alebo žiadny dopad, nikto v podstate ako nezareaguje a podobne. A toto je také špecifikum tých počítačových hier, že vlastne človek je neustále v interakcii s tým prostredím, nedochádza tam takej, ako by som povedal, nude až tak veľmi, že nájde sa ten veľký priestor tak ako v reálnom živote. Hráči optimalizujú svoje hranie smerom k väčšiemu zážitku, pričom redukujú potrebnú energiu. Takýmto spôsobom si osvojujú nové heuristické stratégie, ktoré po prenose do reálneho života im dovoluje poružne, flexibilne a zvlášť rýchlo reagovať na reálne problémové situácie. Hlavne v mladých ľuďoch spôsob toho hrania, ako sú tie hry nastavené, rozvíjajú napríklad strategické myslenie. Ja si myslím, že je to veľmi dobré na taký critical thinking, že rozmýšľaš veľmi rýchlo, veľmi impulzívne a musí to byť všetko také kreatívne.
Like with any new and powerful medium, especially parents need to wonder which game is my child playing. Is that an age-appropriate game? Is that a game that teaches the values that I want to teach to my children? Is that a game that I think my children should be playing, and they need to be involved in that decision? Významným konceptom, ktorý prispel k masívnemu rozvoju žánru MMORPG, je sloboda. Hráč začína s čistým štítom a jeho budúci spoluhráči si o ňom vytvárajú obraz až na základe spoločného hrania. Špecifikum takejto interakcie umožňuje hráčovi vyskúšať si nové situácie, ako je hra za postavu opačného pohlavia, byť zlým terorizujúcim despotom alebo vynikajúcim chápajúcim lídrom cechu. Rovnako umožňuje naplno vyjadriť svoju osobnosť, ktoré niektoré potláčané časti, anonymita virtuálneho priestoru umožňuje oslobodiť. Práve sloboda vykonávať akúkoľvek činnosť, ktorá sa v hre nachádza, imponuje ľuďom, ktorí v reálnom svete upadli do rutiny alebo si myslia, že nemajú možnosť slobodne konať. Návykovosť takejto slobody býva tak silná, že niekedy môže mať aj patologické dôsledky. A podľa mňa ten prínos tých hier je v tom, že veľmi dobre vieme, že tá hra dáva človeku možnosť niečo sa užiť si niečo alebo zažiť si niečo iné ako v podstate v tom každodennom svete. Skupinu negatívnych zmien začínajú zmeny zjavné viditeľné, ako sú bolesti chrbtice, poškodenia zraku alebo nedostatok fyzického pohybu. Tieto sú vlastné každej aktivite pri počítači, takže sa im nebudeme venovať podrobnejšie. Oveľa závažnejším negatívnym javom a zároveň najväčším nebezpečenstvom MMORPG je prehnané excesívne hranie, ktoré môže viesť až k závislosti. Závislý hráč zanedbáva svoju rodinu, prácu, prípadne štúdium. Pokiaľ nemôže hrať, býva pasívne alebo aj aktívne agresívny, frustrovaný, prejavujú sa u neho abstinenčné príznaky ako pri iných závislostiach. Tento efekt je umocnený sociálnym rozmerom MMORPG, pretože hráč nie je závislý na hre samotnej, ale na komunite, ktorá je za ňou, na svojich spoluhráčoch, na svojom sociálnom statuse, ktorý vo virtuálnom svete má. Takáto závislosť sa preto najviac podobá workoholizmu. Negatívnym javom, ktorý nie je až taký závažný, je relatívna finančná náročnosť, keďže väčšina hier vyžaduje pravidelný mesačný poplatok za hru na ich serveroch. To, či sa človek stane príliš ponoreným do hry, závisí od viacerých faktorov, zahŕňajúc aj hráčovú osobnosť. Niektorí vedci ale diskutujú o tom, ktoré osobnostné vlastnosti sú prediktorom závislosti a zároveň nie sú kontextovo špecifické. Takýmto spôsobom sa človek môže stať závislým na rozličných činnostiach, hrách, alkohole alebo bungee jumpingu. Trávil pritom možno veľa času alebo viac času v porovnaní s rovesníkmi alebo s ľuďmi, ktorých som ja poznala, ale v konečnom dôsledku si vždy našiel čas aj na iné aktivity, ako bol šport napríklad a škole sa tiež venoval, nemal nikdy problémy kvôli tomu. Myslím si, že každá aktivita, ktorá je potenciálne odmenujúca, má potenciál byť obsahom tej závislosti. Dneska už máme ten koncept nelátkových závislostí, kde v podstate spadá veľmi veľa aktivít ako závislosť na mobile, závislosť od nakupovania a tak ďalej. A sem myslím, že by sme mohli zaradiť aj závislosť na počítačových hrách. A myslím si, že počítačové hry tým, ako som už povedal, že sú také odmenujúce, že sú vlastne také príťažlivé a že poskytujú človeku taký ten pocit naplnenia, ak je úspešný, ak sociálne interaguje a podobne, tak majú vysoký potenciál, aby sa človek stal na nich závislý. A ten stav, kedy už vlastne môžeme hovoriť o tej závislosti, sa definuje tak, alebo dochádza k nemu vtedy, ak človek prežíva takú nutkavú potrebu hrať počítačovú hru a porušuje treba sociálne normy, teda zasahuje to nejakým spôsobom do jeho života, napríklad je ochotný porušiť záväzky, ktoré dovtedy neporušoval, je ochotný porušiť nejaké sociálne normy, neviem, neposkytnúť pomoc niekomu a podobne. A v súvislosti s tým sa mu vlastne akoby narúša ten celkový život, trhajú sa mu vzťahy, znižuje sa mu pracovný alebo akademický výkon a podobne. By som povedala, že sú
time consuming niekedy pre niekoho. Keď to človeka skutočne začne veľmi baviť, tak potom je schopný uprednostniť hru pred čočímkoľvek. Určite bol niekedy tak zažratý do tej hry, že treba nereagoval na volanie, hej, mami alebo mňa, a že sme museli vojsť do izby a teda povedať mu, že ho potrebujeme. Ja si myslím, podľa mňa každá hra človeka omrzí. A nejde o to, či je to MMO, jednoducho. Keď človek dospeje jednoducho do takého štádia, že už ho to moc nenaplňa, napríklad viem si to živo predstaviť aj z vlastnej skúsenosti. Nemyslím si, že hra je návyková, pretože hra časom omrzí. Hra je možno návyková zo začiatku, keď je tam ten herný zápal. Človeka to chytá a keď ide domov, tak sa jediné na čo teší, je, že si ju znovu pustí. Podľa mňa viac ako 3-4 hodiny denne už nastáva nejaký ten problém. Sú chvíle, keď je všetko v úplnej pohode. Ja neviem, či vtedy nemá nejakých protihráčov, že idú dni, keď teda nemáme žiadny problém. A potom príde niečo, čo sa nesmie prerušiť, ani keby teda sa neviem čo dialo. A vtedy býva dosť nepríjemný už aj na mňa, aj na manžela, že tam tie konflikty sa objavujú a z toho mám obavy. Najčastejším argumentom, pre ktorý sú hry odsudzované, je práve agresívny obsah hier. Už tradičným mýtom je, že agresívny obsah hier spôsobuje agresívne správanie detí, prípadne znižuje ich citlivosť na agresivitu v reálnom živote. Proti tomuto ostro stojí výskum, ktorý dokázal, že po skončení hrania agresívne myšlienky a pocity zmiznú už do 5 minút, agresívne správanie do 10. Znamená to, že hranie má iba krátkodobý efekt na psychický stav hráča. Takisto sa zistilo, že lepšími prediktormi ako hranie hier je osobnosť hráča a výskyt násilia v rodine. Agresívne správanie vidia deti všade, v televízii, v škole, v partii, ako aj v hrách a na internete. Podľa najnovších výskumov je agresivita vyvolávaná hlavne u jednotlivcov, ktorí k nej už predtým mali sklony. Prezentované násilie je teda iba spúšťačom, ktorý môže byť čokoľvek, nielen hry. Ďalším argumentom je slabá komunikácia rodičov s deťmi, ktorí deťom často dostatočne nevysvetlia rozdiel medzi skutočným životom a násilím v hrách alebo televízii. It is hard to blame the medium for something that as a society we're faced with in so many other media and so many other situations, that it just is part of our new reality, that there's one more possible way that influences us in a negative way. Myslím si, že sú hry určite aj pre normálnych ľudí, keďže sám seba nepokladám za žiadneho nejakého fakt, že gamera. Pripadám si dosť normálny človek, ktorý má svoje povinnosti a keďže si viem nájsť voľný čas a vonku je napríklad zima a nemôžem ísť športovať, tak určite si nejakú hru zahrám. Ako vnímajú hráčov ich blízky? Je to pre mňa fakt. Jednoducho tak trávi voľný čas. Bola to pre neho, aspoň z môjho pohľadu, psychohygiena. Vnímam to normálne, každý má nejaké hobby a to, že on si vybral zrovna toto, tak mne to vôbec neprekáža. Veľa mi o tom rozpráva, snaží sa ma takedy aj presvedčiť, aby som sa pridala a ja by som si zahrala. Niekedy sa mu to aj podarí, priznávam. Som rada, keď je doma, to ma teší, nebojím sa o prostredie diskoték, pohostinstiev a tomu podobných zariadení. Ale za druhé je to len také krátkodobé. Ten dlhodobý pocit z toho je dosť nepriaznivý, pretože podľa mňa sa strácajú kontakty medzi mladými ľuďmi, tie priame, fyzické a mám pocit, aby mu to nenahradilo ten reálny život. No proste nechceli by sme sa raz dožiť do takého doby, že budeme čakať len na virtuálne vnúčatá. It's a new form of illiteracy, a new form of a lifestyle that it's not going to go away, and legislation is not gonna, laws are not gonna make a difference in that. We need to accept it as a society, that we need to face that ourselves and deal with that ourselves. Aký je teda v konečnom dôsledku prínos MMORPG? Je ním komunita. Komunita, ktorá spolupracuje na tom, aby dosiahla spoločné dobro. Je to obraz komunity, ako by mala vyzerať každá ľudská komunita.
Môžeme sa nechať nimi inšpirovať. Neznamená to začať hrať MMORPG a vstúpiť do cechu. Znamená to začleniť sa v rámci svojej vlastnej reálnej komunity a vytvárať vzťahy. Znamená to byť nápomocný druhým, aby mohli byť oni nápomocní nám.